Chceli by ste vedieť, či sa vo vašom okolí budú stavať nové parkovacie miesta alebo detské ihriská? Alebo vás zaujíma, kam putujú desiatky miliónov eur v meste? To všetko by ste sa dozvedeli na zasadnutiach komisí, ktoré bývajú pred rokovaniami mestského zastupiteľstva. Už aj na Slovensku sú mestá, ktoré chcú, aby boli verejné. Žiaľ, stále je viac takých, kde majú obyvatelia stopku. Aj v Žiline sa poslanci rozhodli, že dvere na zasadnutia komisí pre verejnosť otvoria. Je rok 2015 a všade vo svete sa samospráva a verejná správa otvára občanom. Primátor však po otvorené dvere zatvoril. Návrh, ktorý poslanci schválili, nepodpísal. V Žilinskom samosprávnom kraji primátor hlasoval za presne rovnaký rokovací poriadok. Teraz v meste Žilina mu to vádi. Ja vôbec nie som proti tomu, aby boli komisie verejné. Je to vždy problém organizačný, pretože ak má byť verejná, treba zabezpečiť dostatočný priestor, pretože ak sa nahlási, majú napríklad 60 ľudí na komisiu, tak potom je problém, kde ich obchať. Ľudí zaujíma, čo sa v meste deje a na zasadnutia komisí by chceli chodiť. Ako občan cítim potrebu toho, aby som tam bol, preto Žilina ako taká, ako celok sa tým pádom vzdialuje od transparentnosti a aj od demokracie. Verejnosť by mala byť informovaná o všetkom, čo mestské zastupiteľstvo robí, takže ja osobne sa budem takýchto zasadnutí zúčasťovať. Zasadnutia komisí sú verejné už niekoľko rokov aj v Banskej Bystrici. Ľudia mali zo začiatku o ne záujem, ktorý ale postupne klesal. Nedieje sa žiadne zahltenie komisí desiatkami občanov, ktorí by mali potrebu byť prítomní na komisiách. V budúcnosti by mala byť aj Žilina v tomto smere otvorenejšia. Primátor dokonca chce ako poslanec Národnej rady predložiť návrh, podľa ktorého by mali byť komisie verejné aj zo zákona. Len vraj bude musieť nájsť vhodné priestory. Napríklad v Spojených štátoch už niekoľko desiatok rokov platí tzv. Sunshine Act, legislatíva slnečného svitu, ktorá hovorí, že orgány samosprávy, kolektívne orgány nesmú jednať inak ako verejne. Zo Žiliny Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.